Ahojte ministranti, dúfam, že sa máte dobre a že ste zdraví. Keby sme sa mohli stretávať, určite by sme si zahrali futbal, ale teraz nám neostáva nič iné, len počúvať Lukáša, ktorý nám chce niečo povedať. Minule sme prebrali čnosť spravodlivosti a aj som vám zadal domácu úlohu, ktorú ste viacerí z vás vypracovali a dokonca ste nám poslali fotky aj kresby, za ktoré vám veľmi pekne ďakujeme. A teraz predávam slovo Lukášovi. Ďakujem, Benedikt. Tak vítam vás tu dneska tiež, milí priatelia. A dnešnou témou, ktorou sa chceme zaoberať, je tá cnosťou, je cnosť pracovitosti. Čo je to pracovitosť? Pracovitosť je to ochota konať verne všetky práce vo svojom povolaní. Práca tu bola už od počiatku. Keď Boh stvoril Adama, dal mu k dispozícii krásnu rajskú záhradu, aby ju obrábal a opatroval. Sa píše v knihe Genesis. Ale vieme, že teda ešte na počiatku tá práca nespôsobovala žiadnu námahu, len potešenie. Až keď prišiel prvotný hriech Adama a Evy, tak vtedy Boh im povedal: v pote tváre budete jesť svoj chlieb, kým sa nevrátite do zeme, lebo z nej ste boli vzatí. Takže tam už Boh naznačil, že práca od tej chvíle už bude vyžadovať aj nejaké utrpenie, nejakú námahu a že vlastne bude celý život, až pokiaľ sa nevrátime späť do zeme, z ktorej sme boli vzatí. Čo to znamená? Znamená to, že práca a námaha, že sú nejakým Božím trestom za náš hriech? Pozrime sa na život Pána Ježiša. Bol uchránený od práce? Vôbec nie. Žil v chudobnej rodine, niekoľkokrát sa museli sťahovať, teda jeho rodičia museli meniť aj prácu, museli platiť nájomné, nemali vždy blízkych na blízku a teda skutočne museli veľa pracovať, aby sa uživili a aby mohli žiť. Pán Ježiš sa predpokladá, že tiež mal svoju dielňu, tak ako jeho otec, tú tesársku, a že vlastne pracoval do tej doby, než začal účinkovať. No a potom, keď začal účinkovať, zase si vyberal chudobných rybárov a podobných ľudí, teda naozaj ľudí, ktorí mali za sebou veľa práce. Tým, že Pán Ježiš sa stal človekom, že bol pracovitým, tak túto prácu vrátili jej pôvodnú dôstojnosť. Posvetili ju, premenili ju na prameň požehnania a tým na zaslúžené dielo. Takže práca už nie je iba nejakým trestom za neposlušnosť, ale je súčasťou života hrdinu a je hodná nasledovania. Svätý apoštol Pavol ide ešte ďalej a hovorí: kto nepracuje, nech ani neje. Pretože on písal Solunčanom a vieme, že tí už si mysleli, Pán Ježiš nás vykúpil, všetko urobil za nás, už nemusíme ani pracovať. Ale Pavol im hovorí nie. Vieme, že kým my si neurobíme našu prácu, musí ju urobiť niekto iný. Ale Pán nám dáva nejaké úlohy, nejakú prácu, ktorú máme my vykonať, aj našou povinnosťou ju konať. Teraz by som rád uviedol také 4 úžitky, ktoré plynú z tej našej práce. Vlastne píše svätý Tomáš Akvínsky. Prvý úžitok, ako sme už vraveli, je to, že nám umožňuje žiť, získavať chlieb, aby sme mohli vôbec existovať. Takže zarábame peniaze. Druhý úžitok z práce je to, že bojuje proti lenivosti. Lenivosť môže byť veľmi nebezpečná, pretože keď sme leniví, tak akoby nič nerobíme, máme čas na robenie hlúpostí alebo na premýšľanie nad hlúpostiami. Tretím úžitkom práce je to, že nám už potom nezostanú sily, aby sme robili zlé veci, aby sme robili hriechy. Takže zase práca nás aj vyčerpá, robíme dobro, a potom už nemáme silu robiť zlo. A tým posledným veľmi dôležitým úžitkom práce je to, že môžeme konať dobro, môžeme konať dobré skutky. Dáva nám možnosť konať milostivé skutky. V liste Efezanom Pavol píše: kto kradol, nech už nekradne,
ale nech pracuje vlastnými rukami, aby mohol robiť dobro a pomáhať núdznym. A tu už sa nám to všetko tak akoby pekne spája a už chápeme, prečo je pracovitosť cnosťou. Práve preto, že môžeme ním konať dobro a môžeme dávať zo seba to najlepšie, čo máme, čo nám Pán Boh dal. Teraz otázka, že ako na tom pracovať? Ako pracovať na tom, aby sme boli pracovitejší, aby sme rozvíjali túto cnosť? Môžeme si prečítať úryvok zo Svätého písma. Je to kniha Prísloví, 6. kapitola. Také odporúčanie Leňochovi. Leňoch, choď sa pozrieť na mravca. Pozoruj jeho správanie a staň sa múdrym. Nik mu nevládne, nemá dozorcu ani predsedu a predsa cez leto pripraví si zásoby, nahromadí si pokrm cez žatvu. A ty, leňoch, dokedy zostaneš ležať? Kedy sa preberieš zo svojho spánku? Ešte trošku si pospať, trochu podriemať, natiahnuť sa na lôžku? Z ťa tulák k tebe bieda prikvitne a núdza ako žobrák. Že nás tu pozbudzuje Sväté písmo hľadať pozitívne príklady, napríklad aj v prírode. Ale my máme Sväté písmo, máme príklad Pána Ježiša, ktorý nás tiež má pozbudzovať. A potom aj tie výsledky našej práce, ktoré nás tá práca niečo stojí, ale keď vidíme výsledok, tak nás to vždy poteší a pozbudí k ďalšej pracovitosti. Povieme si teraz ešte taký druhý extrém. Jeden extrém je teda to, že tá lenivosť, a druhý extrém je zase prepínanie síl. Tento druhý extrém nám možno nehrozí až toľko ako ten prvý, ale tiež je dôležité teda na to pamätať, že takisto nie je dobre iba myslieť na prácu, iba pracovať a neriešiť nič iné. K tomu tiež tak na povzbudenie si môžeme prečítať zo Svätého písma. Čo prospeje človeku, keby získal celý svet, ale stratil svoju dušu? Alebo najprv hľadajte Božie kráľovstvo a jeho spravodlivosť, a to všetko vám bude pridané. A posledný, nerobte si starosti o svoj život, čo budete jesť, ani o svoje telo, čo si budete obliekať. Váš nebeský Otec predsa vie, že to všetko potrebujete. Môže sa vám to teraz zdať, že akoby nás to všetko to neguje to pred tým, čo sme hovorili, že treba byť pracovitý, ale to nie je tak. Ale nám to skôr hovorí, že buďte pracovití, ale nespoliehajte sa iba na seba. Pán Boh tiež vám pomôže, spoliehajte sa aj na Boha, lebo nie všetko dokážeme. A hľadajme jeho vôľu v tom, čo robíme, nie svoj. Takže, ešte raz si zopakujeme tú definíciu, čo je to tá cnosť spravodlivosti. Je to ochota konať verne všetky práce vo svojom povolaní. Čo je vaše povolanie? Ste žiakmi, ste synmi svojich rodičov. Takže preto cnosť pracovitosti znamená pre vás svedomito sa učiť a pomáhať rodičom, teda zachovávať 4. prikázanie. Tak vás pozbudzujeme, skúste tieto dni pracovať na tej svojej lenivosti. Už vieme, že práca je dôležitá a že rozvíja náš potenciál. Ako domácu úlohu vám dám však trošku niečo možno pre vás prekvapivé, ale pomáha to, aby sme boli pripravení zvládať úlohy, ktoré nás budú čakať. Totiž potrebujeme sa pripravovať a byť bdelí. Preto skúste tieto dni cvičiť, každé ráno urobiť si takú krátku rozcvičku. Rozhýbeme telo a tým pomáhame premáhať lenivosť. Odporúčam napríklad 10 drepov, 10 klikov a 10 brúšákov. Každé ráno. Nie treba mať veľké ciele, ale skôr to robiť pravidelne. Tak, to je odo mňa dneska všetko od nás. Tak prajme vám ešte požehnanú nedeľu a ako bonus na záver vám ešte pustíme video z našej práce, ako my pracujeme na našej cnosti pracovitosti v našom seminári. Tak, všetko dobré, s Pánom Bohom.
Ahojte a nezabudnite cvičiť. Tak toto je bežný pracovný piatok v Misinom dome. Srdečne pozdravujeme.